No takže, dolu mám 10 kg za mesiac. A nie, nerobím zázraky. Testujem pre vás nový produkt a projekt, ktorý odštartuje už v januári. No a keď už som schudla, tak prečo sa nepotešiť? Tak som sa rovno zastavila u báb v Unichi-style a kúpila som si bundu, po ktorej som túžila fakt, že reálne rok. No a potom klasika, robota. Zastavila som sa vo výrobe po čokolády a rovno som vám tam aj niečo natočila. Tuto vidíte glamour čokoládu v priamom prenose. Potom smer hračkárstvo Hrajky v Galante, kde nájdete naše papinky produkty. Majiteľka je strašne zlatá a dokonca mi aj dala darček. No a ak aj vy máte nejakú prevádzku a chcete mať papinky u seba, určite sa nám ozvite. Stred a východ Slovenska je zatiaľ voľný a úprimne je to veľká škoda. Medzi tým prišla kamoška na pomoc, ktorá skončila chudera bez obeda. A už na mňa čakala pani, ktorá je doslova závislá na našom crunchy malina kréme a tentokrát si ich zobrala 5. A pritom ja ju úplne chápem. No a potom zase robota, vyložiť čokolády a keďže rada podporujem ľudí, ktorí robia svoju prácu s láskou, testovali sme pre vás papinky pizzu. Test. To je hrozne dobré. Toto bola len prvá testovačka, ale ľudia, ono je to fakt lepšie, ako si myslíte. No a na záver dňa sme sa presunuli na nový papinky spot Noir v Seredi, kde nájdete naše papinky produkty a točili sme tam reklamu. Ich koláče sú ako od babičky, milujem túto kaviareň. Majiteľ kaviarne ma dokonca učil robiť aj maču. A potom, záver dňa, totálne unavená po celom dni, som si dala rýchlo vaňu, očesala som si vlasy, umyla som si zuby a dobrú noc. Takže áno, aj takýto je deň v podaní 20-ročnej podnikateľky na Slovensku.